Žijeme vo veľmi dynamickej dobe. Vidíme veľa zmien u nás aj vo svete. Vnímam to ako dobrý signál. Starý, potuchnutý piesok v presypacích hodinách sa už naplnil. Potrebujeme niečo nové, svieže. Otočme spoločne a pritom každý za seba tie hodiny, aby plynul nový piesok, nový čas. Bude to vyžadovať veľké úsilie, ale viem, že sme na dobrej ceste. Veľa vecí je v tejto šialenej dobe otočených hore nohami. To pekné nahradil nevkus, to milé, láskavé nahradila zloba. To pestrofarebné veselé nahradila pochmurná siva a čierna. Pravdu vystriedal klam. Toto je úvodné video zo série dokumentov My Slováci Slovania. Oslovil som ľudí z rôznych oblastí nášho života. Historikov, spisovateľov, hudobníkov, lingvistov, psychológov, slavistov. Pozrieme sa na ich zaujímavé názory. Existoval nejaký pôvodný univerzálny jazyk na Zemi? Je kolískou písma Mezopotámia alebo Podunajsko? V prvom videu Jazyk našich predkov sa s nami podelí doktor Viktor Timura o svoje poznatky, ktoré zbiera a spracováva veľa rokov. Historik a archivár Pavel Kryško objavil v 19. storočí runové znaky v Kremnickom pohorí. Čo písal o tomto objave v časopise Letopis Matice Slovenskej v roku 1868? Vedeli ste, že podobné znakové písmo sa našlo aj na iných miestach Slovenska? Aký to má dopad na poznanie našich dejín, porozpráva magister Miloš Zverina zo spolku Slavica. Načrieme aj do ranného stredoveku. Sprevádzať nás bude historik doktor Rudolf Irša. Samo. Bol Frank alebo Slovák? Centrom Veľkej Moravy. Bol Velehrad, alebo ním bola Nitra, alebo Bratislava? Kedy bola korunovácia najmocnejšieho veľkomoravského vládcu Svätopluka na slovenského kráľa? Vedeli ste, že počas jeho pripravovanej svadby na Bratislavskom hrade v roku 871 prepadli Frankovia svadobný sprievod a ukradli veno a 644 koní? V niekoľkých ďalších videách sa pozrieme bližšie na dejiny Uhorska. Nie sú to dejiny Maďarov, ale mnohonárodnostného štátneho útvaru, kde veľká časť panovníkov mala slovenské korene, počínajúc prvým kráľom Štefanom. Prostredníctvom uhorských kráľov sa bude pred nami vynárať živší obraz dejín Slovenska, než aký sme poznali z našich učebníc dejepisu. Naši predkovia neholdovali alkoholu. Tejto téme sa budeme venovať v ďalšom videu. Odkiaľ sa u našich predkov objavilo pivo, medovina a pálenka? Vravieva sa, veď iba jeden zdravotný. Prečo sú alkohol a nikotín jed? Svätá je naša povinnosť všetko nášmu ľudu podávať, na čom sa on povýšiť môže a seba samého viacej vážiť navykne. Vyjadril Ľudovít Velislav Štúr v diele Nárečie slovenské z roku 1846. Obhajoval v ňom potrebu kodifikácie slovenského spisovného jazyka. Vedeli ste, že Meru 8 je archaická číslovka 48 a teda revolučný Meru 8 rok je rok 1848? Toto všetko budeme skúmať v samostatnom videu. Poznáme skutočné kvality hudobného génia 19. storočia Slováka Franza Liszta? Žil v období maďarizácie Slovákov v Uhorsku. Fundovane na túto tému porozpráva doktor Miroslav Demko, muzikológ a historik, ktorý sa výskumu Franza Liszta venuje celé 10 ročia. Je autorom kníh Ukradnutý skladateľ Franz Liszt a Bratislava, Stratený syn Slovenska a iných. Slovenský národ má veľa významných osobností v našich dejinách. Preslávili nás vo vede, v
filozofii, v umení. Tým možno menej známym alebo zabudnutým by sme chceli venovať niekoľko videí. Ján Jesenius pochádzal z turčianskeho zemianského rodu. Vykonal prvú verejnú pitvu ľudského tela. Samuel Mikovín, európsky kartograf, vyhotovil mapy všetkých slovenských stolíc. Zriadil aj prvé observatórium na Slovensku. Andrej Hadík, slávny rakúsky poľný maršal, preslávil sa v bojoch proti Turkom. Počas 7-ročnej vojny velil husárom, ktorí obsadili Berlín. Jozef Maximilian Petzval, profesor matematiky na Viedenskej univerzite. Navrhol moderné ďalekohľady a premietacie prístroje. Aurel Stodola bol slovenský fyzik, otec parných turbín. Keď Einstein začal študovať v Zürichu, o niečo starší Stodola už bol na Polytechnike jednou z najvýraznejších osobností. V roku 1915 skonštruoval mechanickú ruku, ktorú používalo okolo 300 invalidov z Prvej svetovej vojny. Teším sa na polohraný dokument Zlatníková chovanica. Video na podklade románu spisovateľky Jany Pronskej. Dej sa odohráva v 14. storočí v Hornom Uhorsku za vlády kráľa Žigmunda Luxemburského. Je to príbeh o láske a cti rytiera Michaela, pána Ľubovnianského hradu a Zlatníkovej chovanice s komentárom historika k tým udalostiam. Skupina historických bojovníkov predvedie vtedajší turnaj rytierov. Vypočujeme si krásnu stredovekú slovenskú hudbu, na ktorú sa chodili zabávať šľachtici z celej Európy. V niektorých videách sa budeme venovať aktuálnym témam, ktoré prežívame v tejto dobe. Ako na človeka vplýva hudba a frekvencie vôbec, bude hovoriť hudobný psychológ vo videu Psychológia hudby a farieb. Viete, ktoré sú ozdravné frekvencie? Od známeho klaviristu sa dozvieme, aký vplyv na hudbu malo preladenie hudobných nástrojov v 50 rokoch minulého storočia. Ohľadom pôsobenia farieb na človeka sa vyjadria ďalší odborníci. Čo robí s naším telom tetovania piercing? Aké sú následky tohto tzv. Umenia na fyzickej, psychickej a energetickej úrovni? Svoje si povedia kožný lekár, psychológ a fyzioterapeut. Navštívime aj tetovacie štúdio a vypočujeme si názory mladých ľudí. Je tetovanie jedna z foriem novodobého otroctva? Spôsobuje degeneráciu osobnosti človeka? Ďalšie video bude o slovenčine a angličtine. Je náš rodný jazyk chudobnejší ako angličtina? Je menej náročné preložiť do angličtiny Morho alebo preložiť do slovenčiny Shakespearea? Je súčasťou globalizácie fakt, že sa angličtina stala celosvetovým jazykom? Ešte jednu čerešničku na torte, a to pre deti. Videorozprávka o Jasnom Sokolovi. Budeme vychádzať zo zbierky kníh s názvom Skazky národa Slovanov, ktoré v sebe nesú hlboké posolstvo našich predkov. Vlastnosti ako česť, pravdovravnosť, odvaha a čistá láska sú dôležitou súčasťou našej kultúry. Rozprávky boli vytvorené nielen na uspávanie detí, ale aj na prebratie dospelých. Priatelia, teším sa na vás vo všetkých našich videách. A na záver ešte jeden kreslený vtip od Fera Bojničana, ktorý prispeje svojou tvorbou do našich videí.